čom podľa teba nepoznáš mieru? Fú, mieru, no neviem. Mieru. Treba zviedť, alebo v práci, alebo keď začneš kresliť, že sa nevieš zastaviť, alebo niečo. V čom podľa teba? Neviem, ja som taký človek, že mňa bavia veci, že dajme tomu chvíľu a potom potrebujem od toho pauzu, lebo nedokážem vydržať pri tom dlho a potom sa zase k tomu vráti. Takže asi nemám niečo, k čomu nepoznám nejak, že mieru. A poznáš koho vo svojom okolí alebo doma, že vieš o niekom, kto má takúto slabú stránku? Asi nie v mojom okolí, nie. Väčšinou sa si obklopujem ľuďmi, ktorí akože majú že nejaké akože svoje koničky, ale tiež všetko akože s mierou sa snažia robiť. A nestal si nikdy, že rozpozeral si nejaký seriál a nevedel sa o toho trhnúť? No tak to je jasné, akože keď to bolo zaujímavé, tak som si povedala, že no dobre, túto sériu dosledujem a potom už to končilo, nebola ďalšia séria, tak som si išla láhnuť a spať, no. Čiže stalo sa. A trebaš napríklad v športe, alebo v takom v niečom, čo trebaš, že človek vie, že by už mohol prestať, ale napriek tomu stále sa drží toho, že chce nejaký výkon dosiahnuť alebo niečo podobné. Fú, neviem, akože vôbec, asi nie, akože vždycky proste, že aj keď, ja neviem, by som išla von alebo zacvičiť niečo, tak akože asi nejdem úplne skrz tú najväčšiu bolesť, nech akože prežijem a na staré kolena nenadávam si za to. A ako dieťa, nestalo sa ti, že si mi niečo nemala, alebo nehovorili ti vaši, že treba, toto bolo také, že od tohto sme ťa nevedeli dostať? Asi nie, neviem, vôbec nepamätám si toto. Ale presne jedlo. A nie, to bolo také, že no nemôžem môcť, lebo potom nebudem papať obec, takže to tiež s mierou bolo určované. A keď už na to nestriehli, tak si to tak nedopriala, že? A práve, že nie, akože to bolo. Keď už otvorím jednu dojem, že nedám to na to. A to väčšinou nie, to bolo také, že strážené, aby sme nemali moc cukru a neboli moc hyperaktívni, lebo to už by nás bolo ustriehnúť veľmi zle s bratom, tak to by bolo kríza. V čom podľa vás nepoznáte mieru? Čo nepozná mieru? V práci, vo fyzickej námahe asi. No, za to mi vyčíta veľa ľudí. No. A čo vám na to najviac vyčítajú? No tú fyzickú námahu. Že ako nenútim nikoho okolo seba, ale jednoducho ozaj niekedy. Keď to má dobrú myšlienku, nepozná mieru. A podľa vás je to dobrá vlastnosť mať toto? To už neviem posúdiť. Naozaj. A čo? Je človek aktívny človek proste. No. A čo sa týka času, ktorý tomu venujete, nie vám to potom nejako spätne, že mohol som byť viacej treba s rodinou, alebo mohol som to, alebo práve to zdieľate tieto všetky veci s rodinou? Práve to, že zdieľam aj tie činnosti, tak pretavujem to hlavne do toho športu, niečo do tej práce, takže buď niečo vyprodukujeme, niečo užitočné, či už akože aj rodina, alebo rodinní členovia, alebo aj ten šport v podstate, je to aktívny oddych. No. Takže určite mám radšej aktívny odpočinok. Takto trebárs, keď ste to videli na svojom dieťati, hej, že trebárs robiť niečo tak, že v tom nepoznám mieru, ako podporili ste ho v tom, alebo práve na základe svojich skúseností by ste si povedali, že ako nie je to úplne, alebo má to podľa seba výhody, nevýhody? To záleží, v čom by tá miera bola, alebo v aké činnosti, alebo ja neviem, či by to bolo jedlo, alebo nejaké neduhy, záleží, v čom by to bolo. A všetko veľa škodí, to zase môžem povedať na margo aj seba. No. Čiže treba, keby to bolo v tom športe, tak aj by ste to tak, keď práve to, že to viete na sebe, že to možno úplne nemáte výhody, tak ako proti tomu bojovať trebárs? To asi nie, asi by som proti tomu nebojoval jednoducho. Na to potrebuje veľa a veľa ľudí prísť samo, že, alebo teda aj tá osoba samotná je najlepšie, keď na to príde sama, ako dohovárať. Môže rady rozdávať určite, ale či ich príjme tá druhá strana, to je veľmi otázne. V čom podľa vás nemáte mieru, ak také niečo je? Ťažko povedať, tá otázka je položená veľmi ďaleko, takže... A keby sme ju tak priblížili, v čom treba jedlo, seriály, technológie ako androidy, alebo teda mobily, v čom by to mohlo byť, alebo v čom by sa vás mohlo dotýkať? Takže pracujem v elektre, takže v tomto ohľade musím mať nejaký ten... musím vedieť ohľadne týchto technologických noviniek, takže tam nie sú žiadne medzery. V podstate medzery by sa dalo povedať naozaj v tých... okresných informáciách, jedlo sa dá tiež povedať, že tam sú nejaké medzery. Čiže nestalo sa vám, že ste si tak povedali, tak toto by som ozaj mohol obmedziť, že toto robím veľa, treba som práve na tých sociálnych sieťach alebo niečo? Toto sa mi stalo akurát minulý rok, keďže som zachytil, tie sociálne siete nás v podstate mátajú aj mentálne, takže tam ten obraz trošička skreslia od človeku, je dobré obmedziť sociálne siete na absolútne minimum.
A treba, ak by nejakí workoholici, hej, treba sú, to sú tiež ľudia, ktorí nemajú mieru treba z tej práci, že poznáte niekoho takého? Poznám takých ľudí a títo ľudia si síce si nedajú povedať, ale bolo by dobre, keby sa možno zamysleli nad tým, že aj tá práca vplýva na to mentálne zdravie človeka, takže treba to obmedziť na nejakú, dajme tomu minimálnu hodnotu, netreba si robiť prácu doma, netreba si brať nepríjemné veci domov, naozaj treba doma oddychovať a prácu nechať práci. Čiže toto by podľa vás pomohlo, že, alebo teda, čo by takým ľuďom pomohlo, že nerobiť to, hej, alebo nejako vedieť sa zastaviť? Obmedziť sociálne siete na absolútne minimum, povedať si, neberem si prácu domov, nebudem si brať nepríjemné veci, čo sa mi stali v práci domov a naozaj zaujímať sa o to, čo toho človeka baví, to je také základné. V čom podľa teba nepoznáš mieru? V čom nepoznám mieru? To je ťažká otázka. Neviem. Seriál, jedlo, sociálne siete, mobily, počítač a teda práca by som tak ako... Asi do všetkoho, do čoho sa pustím, tak potom v tom nepoznám mieru, až kým ma to neonudí a zase neprejdem na niečo iné, čo tiež preháňam, až kým ma to neonudí. A čo je také to, že to prestaneš treba zrobiť? Hej, čo ti dá takúto stopku, že tak dobre, už dosť toto, už ako som asi prehnal? Buď, keď dosiahnem nejaký určitý level toho alebo cieľ a myslím si, že už je to, že to zvládnem, tak ma to onudí. Alebo keď je to pre mňa príliš ťažké, tak to tiež zahodím za hlavu. A je toto podľa teba ako dobrá vlastnosť, že nevedie to? Neviem. Neviem. Určite je dobré mať stred vlastný, takže. A teraz, keď to má niekto v jedle, alebo ja neviem, niečom, že čo by si odporúčil, že aby, že ako nejsť do toho, nechodiť do tých extrémov? Uvedomovať si to a pripomínať si to, opravovať samého seba. A ako to podľa teba, čo na to tebe pomáha, trebárs? Neviem, ja. Tak keď si uvedomím, že robím niečoho priveľa, tak si poviem, že mal by som prestať a obmedzujem to. A vstúpi niekedy do toho aj to okolie, že ti treba rozpovedať tak ako hop, dosť, už toto by si mohol prestať? Určite to veľa ovplyvňuje, určite. Aj v tom, čo robíme, ale aj v tom, čo by sme mali prestať. A dáš na to okolie? Niekedy áno, niekedy nie. A v čom je toto áno? A kedy je to nie? Neviem, asi keď chcem byť obľúbený v partii, tak tedy urobím aj niečo, čo by som normálne nerobil. A treba, keď si mám mladým, tak odporučiť, je to dobre takto mať, alebo radšej to nerobiť? Nech si každý zažije to, čo má.